eigentlich mehr als genug für Richelin. Ahojte priatelia, ja vás dnes zdravím a vítam vás v novom vlogu v roku 2024 a dnes mi prišiel balík, už som si ho otvorila a od firmy Tupperware. Prečo som si objednala od firmy Tupperware? Pretože už som odtiaľ nejaké veci mala a mám odtiaľ veci. Je to list na cesnak, potom tento krajač na cibuľu, ktorý mám už nejaký čas, asi 8 rokov, 10 rokov, neviem. Už bol raz pokazený, dala som ho do myčky a ten špagát, ak do myčky išiel, tak sa premočil a roztrhol s tým krájaním. A teraz takisto som krájala cibuľu a nejak tým naťahovaním sa mi roztrhol, tak som si povedala, že si objednám novší model. A ten takto vyzerá. Takže toto je novší model, takto vyzerá. Mám tu istú misku s krajačom, lenže tento krajač má uzavretú takú ružicu, tento má otvorený, tento nastavec. Tie misky sú rovnaké, že majú aj štúplik vnútra, aj druhý, to sa tam nasunie a paradne sa kraja cibuľa a iné veci. Tento vrchnáčik má takýto ružicový, aby to tam zapadlo. Zapadne to krásne a cibuľka sa fajnové alebo iné veci krája, takže som s týmto modelom spokojná. Lenže sa to nesmie dávať do tento vrchnáčik. Tá spodnú časť môžete dať do myčky, to nevadí. Ale túto vrchnú časť ja neodporúčam do myčky, lebo to tam nejako, dostane sa tam voda, nasiakne to a tú šnor, tá šnorka sa vám tam roztrhne. Takže teraz som si investovala do tohto novšieho modelu, ktorý stal okolo teraz akcií 30, dokonca 31 alebo 34 tento. A hovorím, tento starší model, skúsim to nejako dať zreklamovať, už bol zreklamovaný. Či mi to znova opravia, neviem. Alebo skúsim si to otvoriť a kúpiť takúto šnorku.
Ak pozeráte z tejto firmy, dievčatá, ktoré ste stupeváre, môžete mi pomôcť. Alebo kto viete, máte skúsenosti, ako zreklamovať veci stupeváre. Ja som to objednala cez bratislavskú firmu, alebo cez niekoho. Proste tento špagátik sa mi znova otrhol pri cibule, tak som sa rozhodla, že si kúpim nový model. Veľmi odporúčam, fakt je to dobrý pomocník do kuchyne na to krajanie. Nie, ani mi tak neslzia oči, ako veľmi dobrý pomocník. Majú aj väčšom, aj menšom. Ja som si vybrala tento menší, tu majú aj väčšie, menší. Ja som si vybrala tento menší model. Už som to predtým mala. Mala som ten list na cesnák. Môžem ukázať do budúcna. Zase tu mám myštičku, ktorú som si objednala. Takú uzatvorenú, uzatvorateľnú, keď idem na turistiky, dám si alebo turistiku, bo chodím viacej na turistiku, viacej. Dám si sem chlebík, alebo na výlety, hoci kde chlebík. Dám si sem nejaké jablčko, ovocie, má to vyššie, takže môžem aj dva chlebíky si tam dať, alebo jogurt s lyžičkou zatvorím. Nerozteče sa mi to a budem spokojná. Je to pevná miska, dobrého materiálu a tiež výborné. Od tejto firmy odporúčam. Toto bolo tiež z akciovej ceny 21 eur, alebo 22, keď to zaokrúhlime. A potom som sa rozhodla, že ešte si dokúpim boxík na zemiaky. Špajzi mám, chcem si spraviť také boxiky, že na zeleninu, toto si na zemiaky, navrch pôjde potom boxik na cibulu, ktorú si dokúpim neskôršie, keby zase akcia nejaká. Takže zase si dokúpim, zatvorím, má tu takú sieťku vzdušnú, takže dúfam, že mi tam nebudú hniť zemiačiky. Zatvára sa to takto a tvorím to. Že mi to zatvorím si to ťuk, pritlačením a s týmto brškom budem len vyberať zemiaky. Takže som spokojná aj s touto investíciou. Je to no, väčšia investícia, 31-35 eur, ale dlhšie vám to vydrží, umiete si to, vyčistíte si to a znova idú tam nové zemiaky. Takže od tejto firmy Tupeváre mám rada veci, ako aj kiska, ako ten list, ako valec. Takže postupne si to dokupujem a toto bola pre mňa dobrá investícia. Takže verím, že budem spokojná a som s touto značkou spokojná. To je, moji priatelia, všetko na teraz od firmy Tupeváre. Zatiaľ ahojte. Ahojte priatelia, dnes mi prišiel balík od firmy Grizzly, takže sa teším a spolu si ho rozbalíme, čo je v ňom. A ja som už aj zabudla, čo som v ňom objednala. Napíšte mi, ako sa máte, či bolo dnes krásne počasie, slnečko nám. Slniečko nám svietilo, či ste boli vonku na prechádzke, alebo už pomaly chodíte do zahradky, zahradku čistiť. Už trošku na to hláka aj mňa, vonka. Veľa teraz pršalo nám, ale už ma to láka do tej zahradky. Takže vám to ukážem. Tu je strašne veľa plasty. Dobre. Takže plasty, ochrana. A teraz som si rozhodla, že vyberiem toto lipizované ovocie. Je to sušené jahody, banány a maliny. Takže takto vyzerá balík z Grizzly. So lipizovanými ovocie a sušené jahody, banán a maliny. Potom som si vyberala tyčinku. Táto tyčinka oriešková je veľmi výborná, môžem odporúčať.
alebo odporúčiť dotak kabelky, aké máte hlad a niekde idete a zasytí vás, alebo cukry dodá, alebo dobrú energiu. A veľmi dobrá, odporúčam. Čo mám novinku, tá je táto čokoláda. To je oriešková, veľmi dobrá, karamel. Vyskúšame belgická čokoláda. Potom Mixit. Takáto veľká škatula. Chcem ho darovať na Valentína ako sušené ovocie. Kešu oriešky, teraz mi prišlo menšie balenie, predtým som mala väčšie balenie. Výborné sú, viem ich zjesť na posedenie, tieto oriešky, veľmi dobré. A keď je zamočíte do vody a viete ich použiť na kašu, na rôzne príležitosti sladké a ňam. Potom som vybrala také kocky, kokosové kocky obliaté v čokoláde. Ja som to mala voľakedy od inej firmy a teraz som vybrala z tejto firmy, z Grizzly. Tak verím, že budú dobré. Je to menší balík, 250 gramový a vyskúšam určite. Takto zabalený. Neviem, čo som tam objednala, ale najprv vám ešte ukážem maslo. Toto arašidové maslo tiež odporúčam, veľmi dobré. To je tiež arašidové mňamka 100%. Tiež výborné, odporúčam. A ideme si rozbaliť tento balík. Tiež som zvedavá, čo som to tak... Niečo dobré v skle. No, dobre to zabalili. Ja verím, že to chcú ochrániť pred nárazom. Neviem sa k tomu dostať. Hádam sa k tomu dostanem. Ježiš, to je strašné. Tak toto som ešte takto nerozbalovala, balík. Tak to dobre zabalené. Poviem vám pravdu, výborne. Lepšie ako... Ešte to aj puká. Jaj, je to lipizované ovoce. Už to kúká von. Pozerám, že kúká. Je to darček. Ale tu mám tu púkacie, tak vám to... Tak vám púká. Tak to, dúfam, že budete tu držať. Trošička vydrží to táto kamera. Počkajte, skúsim ho nastaviť. No. Takže už sa pokúšam tomu konečne dostať. Bolo to tak zabalené, že som sa k tomu nevedela dostať. A táto pukacia fólia ešte k tomu. Dobre, zvuky vydáva. Takže toto je také darček na Valentína s týmto. S touto. Mixit darček. A je to oriešky, guličky. Sú tam vnútri. Obalené v jahodovom prášku. Takže čokoláda nus obalené jahodovom pomrovenom takom prášku. Takže vyskúšame ako valentínsky darček. Toto je pre môjho kamaráta. Takže sa bude tešiť, že bude mať niečo chrumkavé, zároveň niečo sladké a milé. Takže toto mi prišiel balík od firmy Grizzly. Tak ti.
Yelp, moji priatelia. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, odber. Tam je taký zvonček, že upozornenie. Budem rada, čím viacej vás budem tam mať a budem sa tešiť z nových a nových videí, ktoré na mňa potom robia, že robím dobrú vec a že sa vám to páči. A YouTube je taký, že si vyberá tie videjka, čím viacej lajkov, tak je to pre mňa veľmi dobré. A ja vám ďakujem a z láskou vám posielam srdiečko. Ahoj. Ty moja kontrolórka, všetko je v poriadku, aj ten papier je v poriadku. Tak to je bubka zvedavá, stráži nám tlačiareň. Musím pred ňou skovávať. Skovatý, neschovatý bubka. Ahojte priatelia, ja sa teším na vás. Dnes vám ukážem unboxing. Prišiel mi balík, ale som už robila reels. Takže embafiu. A vybrala som si tam. Prišlo mi upozorne, tak, že majú akcii. U túto prekrásnu, ako mne sa páči, táto bundička teraz je moderná. Nosia ho mladé dievčance. Ja som si povedala, prečo nie, veď je moderná. Chcem si zmeniť trošička, upraviť šatník. Aj už po dlhšej dobe ho tak rozmýšľam, že ho upravím. A tak som si povedala, že si zoberiem takúto bundičku. Teraz bola akcia, ináč to je okolo 100 eur. Ale teraz som zobrala za 70 eur, takže bola výrazná zľava. Predtým bola 80, tak som ešte počkala, takže teraz 70 od značky Hollister. Hollister, od značky Hollister. Ja mám tú celú zostavu, ukážem, že ako si ju tak predstavujem. Takže toto je Hollister. Vytešujem sa, ja mám Elko. K tomu som si zobrala tieto čierne nohavice od značky, máte to, Bila. Bila je to od značky Bila. Je, nemajú predu gumy, gombíky, ale je to na gumu. Tuto sú na gumičku, okolo je guma a potom tu má na boku zips. Takže
Dajú sa aj zapnúť. Čiže som čakala na túto akciu. Veľmi pekne, tak nad kotničko, keď si dáte vyššie čižmičky k tomu tieto nohavice, môže s touto bundou. To bude veľmi pekné. A ešte k tomu, toto je k tomu. Potom som si zoberala takýto sveter, alebo pulovrik, taký tenší, bavlnený, s dlhým rukávom od značky Only. Ak hovorím správne, Only. Ak to niekto dosahol by na týchto značkách, prepáčte, ja sa len učím. Takže chcem si upraviť fakt ten môj šatník a trošku ho aj spestriť a upraviť aj s inými značkami, aj modernými a aj takými. A ja som si to predstavím, tento svetrik tam bol na jednej takej, ja som chcela, že soche, ale také modnej dáme, ktorá tam bola v obchode socha. Páčilo sa, mala čierne silonky, mala túto sukňu. A k tomu mala také s krátkym rukávom tričko, lenže tam nebol dobrý materiál. Tak som si povedala, tam bolo s krátkym rukávom, tak som si povedala, že pozriem niekde inde a počkám. A tu sa mi oplatilo, takže s touto sukienkou si s rozpárkom, toto je z CA. Toto je z CA a tu má na boku taký rozpárok. Čierne sukne, čierne silonky alebo... K tomu táto sukňa a na vrch môže ísť toto sačko alebo čierne sačko. Toto tričko s krátkym dlhým. Takže nejako to dokombinujem a potom neviem, či pozeráte, ja pozerám Rakúsku Shopping Queen od Kido. Všetci na ňom Kido a ja teraz zakričím. A kúpila som si od neho Kido Maria Krečma. Kúpila som si od tejto značky pulovrik. Takýto. Toto je jeho asi značka. Keď môžete, Kido Maria Krečma. Môžete si ho pozrieť aj na internete, kto neviete o ňom. Takto. KMK. Veľmi kvalitný pulover, dlhým rukavom a tiež buď čierny, čiertým čiernym nohaviciam alebo sukni tejto, že nejako dokombinovať alebo potom týmto nohaviciam to nejako spojiť. Ja vám to celé ukážem na mne, tieto kombinácie, že ako si to predstavujem, takže to čiernou nepokazíte nič. Toto je kvalitný pulovrik za 31 eur, Kido tam nemá drahé značky, má aj drahšie ako verzie, aj toto také lacnejšie teraz bolo akciový, tak preto som si ho zobrala. Takže si to nejako tak dokombinujem. Ak sa vám páčilo moje videjko, dajte mi like, odber a budem rada. Ahojte, uvidíme sa v ďalšom vstupe. Ahojte. No čo poviete, toto je ten pulovrik od Maria. Kričo má možno iné vnútri pod prsenku, alebo nejako tak upraviť, ale pulovrik mi je dobrý. Skôr som sa obávala o tieto nohavice. Skôr vám ukážem. Skôr pulovrik takto vyzerá. Si myslím, že... Mám tu taký stojan. Takže myslím si, že pulovrik je dobrý, ale ja som sa obávala o tieto nohavice. Preto som zobrala s tou gumou, že ešte môže byť voľné sú tam. Takže to som sa najviac obávala. Tu váčky sú k tomu. Ale keď dám takto aj zo zadu. Tuto ešte tá značka, ešte mám cedulu.
ale túto cedlu takto schováme. Nám to tam nebolo vidieť. Takže polovrík a nohavice celkom fajn. Len k tomu som si predstavovala tieto čižmy, že si dám čižmičky. A k tomu tú bundu, aj tu mám ešte cedulu. A k tomu tú bundu. Teraz vám to ukážem. Takže si to takto predstavujem, že čierne nohavice, pulovrík a teraz bližšie vám to ukážem, že takto, počkajte, obtočím vás. A moja predstava bola takto, že bundičku má, tu mám do pasu, plus ten pulovrík od toho Mária Krečma. To mám z toho Rakúska a tie čierne nohavice. Buď to budem vnútri, čižmičky čierne, alebo takto vonku, že by som dala von a takto si to celé predstavujem. Takže taká pekná kombinácia je k tomu, že tá bundička, ten tenký pulovrik, tie nohavice k tomu a plus čižmičky. Takúto zastavu som si vymyslela. Čo poviete na to? Páči sa vám takáto zostava? Dajte mi vedieť, like a odber. Ak sa vám páči moja zostava, dajte mi vedieť, aký máte na to názor. Budem ráda, ja sa ešte tak neviem. Obliekala som sa, ale tak obyčajne a teraz sa trošičku chcem do módy krajšie obliekať. Aj ma to už tak trošku zaujíma. Moderný. Aj ten zadok takto skova, takže určite v šatníku by nemala chýbať takáto nejaká moderná bunda alebo tento typ bundy, nejaký ten pulovrik strieborný alebo hnedý a tie nohavice tým niečiernym nepokazíte ani tými čižničkami. Ale mi som zvedavá, dajte mi prosím vás vedieť, aký máte na to názor. No moji milí priatelia, čo poviete na túto zastavu, dievčance, páči sa vám takáto bundička k tomu také. To on je tak ako ani hnedá, ani strieborná, tá farba je veľmi pekná, tá kombinácia si k tomu. Dajte mi váš názor, možno sa vám to páči, možno nie. K tomu čierne nohavice, čierne čižmy. Zozadu to takto vyzerá. Takže myslím si, že to asi sková. A ešte sa táto bundička aj teraz môže nosiť. Myslím si, že ešte to ide. Dokiaľ nie je jar, lebo to počasie, raz je pekné počasie, raz je zima tu, raz zase zima, teplo. Sa nám to strieda. Tak by som bola rada na váš názor, aký máte na túto kombináciu. No a teraz vám ukazujem každým druhý model s tou sukňou. Takto som si to predstavovala. Tá sukňa, silonky k tomu čierne. Cez letom samozrejme môžu byť aj telové. A buď tieto čižmy, to také hnedý semiš. Alebo potom tieto druhé čižmičky k tomu. Buď tieto čierne, alebo potom tieto. Také, trošku taká iná kombinácia. To sú také semišové tieto a hnedé. A plus takáto sukňa s tým rozparkom, čierne silonky a pullover. Tiež neviem, čo na to poviete, či sa vám to páči takáto kombinácia, ale
ako je to moderné, to pekné. A v tom obchode na tej soche. Soche to je, bola tam taká, no. A tam mala ona krátkym rukávom tričko. Tak som zra, prečo nie, že ja celkom, ja som taký typ hrušky. Skúmam svoje telo a že ako to dokombinovať, keď som typ hrušky alebo presypacie hodinky. A tiež si to viem predstaviť ešte aj, počkajte chvíľočku, s tou bundičkou vám to ukážem. A čo na to poviete s touto bundičkou? Bolo by to pekné? Či je to také, že už toto je hrubý materiál, toto je tenší materiál? Ako by ste to dokombinovali? Pasuje vám toto? Ako hnedá, hnedá s čiernou. Neviem. Možno no s tými čiernymi čižmičkami alebo s týmito hnedými. Neviem ako dokombinovať, či to není taká, že hrubý materiál a tu je taký tenší. Zadu takto vyzerá tá sukňa. Alebo sa vám páči aj tento materiál. Takto sa vám to páči, takáto zostava. S touto bundou, hore čierne, dole taká výraznejšia sukňa. To pre mňa nezvyčajné, ja tieto nenosím, tieto oka, alebo ak sa to povie, táto látka. Proste ja to tak nezvyknem nosiť, ale no skúšam to takto. No čo na to poviete, páči sa vám to alebo nie? Alebo nejaká iná zostava tohoto materiálu možno? Ja neviem. Ale niečo novšie, niečo zaujímavé, čo ste ešte u mňa nevideli. Alebo ja sa nezvyknem takto obliekať. O klasický rifle, tričko, bunda, vetrovka, ideme. Ale teraz som si povedala, že si dám niečo nové. Takže čo poviete nám, páči sa vám to? Dajte mi like, odber a na váš názor a komentár, či sa vám táto zostava páči. Som musela zapáliť svietlo, lebo už tu je trošku tma. Zase možno to ináč. Ale ešte raz takto a dajte mi vedieť. Zatiaľ uvidíme sa v ďalšom vstupe. Ahojte. A zajtra idem, to vám prezradím. Ešte vás zoberiem zajtra so sebou. Zajtra idem do Bratislavy. Idem na jednu kliniku. Je to vlasová klinika, kde mi pozrú korienky. Musím si teraz ísť hlavu umyť a pripraviť na zajtra, lebo tu sa bude pozerať cez takú kameru, ja vám to ukážem, ak sa bude dať vlasové korienky a že či mám vyrastajú mi alebo nie a chcem vedieť, aké sú vlasy v mojom stave, či kúru budú potrebovať alebo nejaké nové šampóny, nejaká iná starostlivosť u mňa. A tento rok som si dala takú výzvu, že sa budem trošku viac o seba starať, keď už mám to jubileum a športovať. Starať to športovanie ste videli, turistiku ste u mňa videli a teraz taká starostlivosť o pleť, upraviť obočie, vlasy som si už v lani dala ostrihať, dole som si dala. A teraz som pridala k tomu nejakú módu, keďže sem ďalších 10 rokov vyzerať svetu a krajšie, aby mi nikto nepovedal, že koľko mám, budem mať o 10 rokov. Takže teraz tento rok mám jubileum a tak som si povedala, že budem sa o seba starať, obliekať, športovať, na jogu pôjdem a to také vision board si spravím a také moje myšlienky, že aby som ďalej pokračovala a vydržala. Zatiaľ ahojte.